Dnes tu mám ďalší výborný recept vhodný pre diabetikov. Robil som bravčovú panenku s červenou dusenou kapustou a karfiolovým pyré. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Z kapusty som vyrezal hlúbik, a odstránil som tie vrchné škaredé osušené listy. Červenú kapustu som nakrájal na tenké slížiky. Cibuľu som nakrájal na drobno. V hrnci som nechal rozohriať trochu olivového oleja. Keď bol olej dostatočne horúci, pridal som do hrnca nakrájanú cibuľu a orestoval som ju do sklovita. Potom som k cibuli pridal nakrájanú kapustu a nechal som ju krátko zarestovať. Kapustu som osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Do hrnca som pridal trochu octu, a kapustu som dochutil ešte drvenou rastcou. Hrniec som zakryl pokrievkou a kapustu som nechal dusiť do zmäknutia. Ak by kapusta pustila málo tekutiny, kľudne môžete pridať trochu vody. Karfiol som rozobral na menšie ružičky. V ďalšom hrnci som nechal zovrieť vodu, ktorú som trochu osolil. Do hrnca som potom vložil ružičky karfiolu, ktoré som nechal variť do úplného zmäknutia. Umytú bravčovú panenku som osušil papierovou utierkou. Bravčovú panenku som potom osolil. Okorenil som ju čerstvo namletým korením 4 farieb. A ešte som ju posypal trochou sušeného tymiánu. Na horúcej panvici som nechal rozohriať trochu olivového oleja. Keď bol olej dostatočne horúci, vložil som na pánvicu ochutené kúsky panenky a opiekol som ich z každej strany, aby sa zatiahli.
Zatiahnutú panenku som uložil na plech vystlaný papierom na pečenie. Bravčovú panenku som piekol v rúre rozohriatej na 180 stupňov Celzia 15 minút. Tá dĺžka pečenia záleží od hrúbky mäsa. Upečenú bravčovú panenku som zabalil do alobalu a nechal som ju odpočívať 15 minút. Za ten čas sa šťavy vtiahnu dovnútra mäsa. Z uvareného karfiolu som zlial vodu a ružičky karfiolu som vložil do mixéra. Ku karfiolu som pridal maslo, strúčik cesnaku a karfiol som dochutil čerstvo namletým korením 4 farieb a soľou. Potom som karfiol rozmixoval do hladkého pyré. Karfiolové pyré ochutnajte a dochuťte podľa vašej vlastnej chuti. Odležanú bravčovú panenku som vybral z alobalu a nakrájal som ju na plátky. Na reze vidíte, ako je pekne do ružova upečená a drží v sebe všetky šťavy. Všetko mám hotové a tak môžem na tanier naložiť dusenú červenú kapustu, karfiolové pyré, a plátky pečenej bravčovej panenky. Ak sa rozhodnete pripraviť bravčovú panenku s dusenou červenou kapustou a karfiolovým pyré podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.